V termínoch 30. októbra až 1. novembra a 6. novembra až 8. novembra sa na Slovensku uskutoční plošné testovanie obyvateľov na ochorenie COVID-19. Mesto Prešov potrebuje do testovacieho týmu predbežne 140 dobrovoľníkov, ktorí budú vykonávať činnosť administratívnych pracovníkov. Mesto Prešov preto hľadá dobrovoľníkov do tímov na odberných miestach. Vybrané osoby budú vykonávať činnosť administratívnych pracovníkov a ich úlohou bude predovšetkým evidencia osôb, ktoré sa dostavia na testovanie. Celodenná odmena je 70 eur v hrubom na osobu.